Takže čaute, dneska Baťové traily Green Rock, čierna trasa 1,4 km, klesanie 200 metrov, technický trail po kameňoch, tak jak to ja mám rád. Poďme na to. OK, let's go. Ísť dobrú stopu. To bola prvá taká ťažšia pasáž. Tuto nasleduje transfer do kopca. Je toto všade pekne pooznačované šípočkami aj pri vyšľape hore, takže sa nestratíte. Dole je orientačná veľká mapa a parkujete dole pri Salaši, takže sa môžete občerstviť a stále ste pri aute, čo je veľká výhoda. Tuto si dajte možno chvíľku pauzu na vydýchanie, lebo odtiaľ toto už bude iba intenzívne. Dúfam, že potráfam všetky stopy. Tu je ďalší taký ťažký úsek. Treba sa na brzdách trafiť medzi ten strom a skaly. Som si tu raz ošúchal do brehánky. Hopa. No, čiže som netrafil stopu. Takže späť a ťahať sa viacej vrchom. Aby sme si tu dostatočne nadbehli. Asi posledný taký ťažký úsek. Už toto je potom keď viac iba odklopené po svahu.
Tak to bol koniec Green Rocku. Dostávame sa na začiatok vyšlapového trailu, kde si to môžete vyšlapať a dať si body alebo vox. Alebo po prípade ešte potlačiť vyššie a dať si panorámu.